Tak ja vás vítam u nášho vlogu. No, máme tu hostia. Predstavte sa hosť. Meno? Mišo, výborne. A vek? No, tak to sa úplne omrtil. No, tak začneme, že na jakú školu chodíš? Jaká cigánska 22? Dobre. Potom, ako meste bývaš? Topolčany. Si mŕtvel. A na čo si máš, jak to ten rytmus? Urob rytmusa. No tak toto je náš super host a ideme na ďalšiu otázku. Tak, aký máš názor na rytmusa? Co? A niečo ako viac toto? A no super, máš štýl. Dobre. A čo hovoríš na mňa? To si je mŕtvol úplne, ale že... Dobre, ako musíme to nejak uživiť, lebo diváci už určite by hovorili, že aké to je trápne, ideme to vypnúť, ideme to dislikenúť, ideme zvolať nejakých hejterov. A ty sa nešklap na hlave. Píp. No, tak ďalšia otázka, aký máš názor na cigánov? Ale hovor viacej vety, bo toto není vôbec. Nenávidíš ich? A prečo? Prečo? No sú černí, aha. A čo by si na reči zrobil? Ale ako? To je jedno, výborné. Ja som si myslel, že im podáme žrebro, ale pôjde. Tak jo. Dobre. Babka sa ma pýtala, či si černoch. Není. To je kamarát. To je mafián. Poviem, lebo teraz točíme, vieš, diváci sa pozerajú. No, tak to bolo blbé video, neviem, či tam vôbec na YouTube. Ale to bude len taká úvodná vec, ako vyputovka, že... Teraz opakujem po Gogovi. Tak chcete, tak si nás pridajte na Skype, tu máte môj Skype, najväčšia hviezda Rytmus King of Pop, like a plus, please, jemu by som polámal rebro. To nie je cigán! A prečo? Oni neprídu a ma nenajdú. Nemám nič nerozprávať o cigánov, tak jo. To je môj Skype a to je tvoj Skype. To je od to bieleho tu. Dobre, tak uvidíme sa neskôr diváci, toto bolo, ešte dneska sa uvidíme, skúsim natočiť Happy Wheels video. Na mojom channeli ešte pracujem na mojom pozadí všetko, lebo dneska som to len založil. Volám sa Tomáš a on sa volá Miro. Klamal vám v mene. Je to veľký klamár, vyjadri sa k tomu. Aký máš názor na klamárov? Dobre, keď budeme točiť ďalší diel, tak si vyberiem nejakú osobu, kto má kvalitnejší mikrofón a nelaguje, pretože, jak môžete vidieť, tak on laguje, škaredý, tlustý, je černý a má sluchatka jak Rytmus. A tak točím cez Fraps, hej, pozrite tu Louis Vuitton, to je môj iPhone, jak má Gogo, je originál. A budem točiť nejaké let's playe Happy Wheels, tak dneska možno ešte zavolám s mojím hosťom. Originál. Volá sa Kubo a volá sa na Skype Silvia, pretože klame jedných na World of Warcrafte, aby mu dávali veci, to je iný pán. Dúfam, že si to kúknú. Potom tu budem točiť nejakými ľuďmi, ako je on, ktorých vôbec nepoznám. To je ten biely. Budem točiť Minecraft. Babka, teraz točím video, nemôžeš mi hovoriť, že mám ísť za reportéra. Ježiš, dobre, no tak toto bol náš prvý diel, uvidíme sa neskôr, čaute.